Lili, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Otvorená už Svätá Cirkev a objím dieťa, ktoré po vode znovu zrodil Svätý Duch Boží. Všemohúci Boh, Otec nášho Pána Ježiša Krista, oslobodil vás od hriechu, znovu zrodil vás z vody a z Ducha Svätého a začlenil vás medzi svoj ľud. Teraz vás označuje krízou spásy, aby ste boli údni Krista kráľa, proroka a kráľa a mali život večný. Amen. Sandra a Lili, stali ste sa novým stvorením a obliekli ste sa v Krista. Toto biele rúcho, nech vám je znakom tejto hodnosti. Vaši rodičia a príbuzní budú vám pomáhať slovom i príkladom, aby ste si ho priniesli nepoškodené do života večného. Amen. Príjmite svetlo Kristovo.